Ľudia, jedna vec sa stala. Natáčal som video, celé video som natáčal. Ja som skúšal tento mikrofón, tento nový, ktorý som odbaloval celý čas a mne sa vyplo nahrávanie. Ja som si to nevšimol. Že bohužiaľ unboxing tohto Elgato mikrofónu tu není, ale prišiel mi fakt v peknom obale. Prišiel mi takto zabalený, bolo tam na tom mikrofón v sáčku. V dvoch krabicách to bolo fakt pekne zabalené. Ja som tu poviem zbytočne to robil celý čas takú recenziu, alebo čo to povie. Tuto bol kábel a tento pin, čo to je, držák, voláky. Vyplo mi tlnter nahrávanie, neviem vôbec prečo mi to vyplo nahrávanie, ale čo už narobím. Tento mikrofón, teda aspoň vám ho ukážem. Bohužiaľ sa mi to vymazalo, som na to celkom nasraný, ale čo budem robiť. Takto ten mikrofón vypadá, Elgato Wave 3 dvojbodka. Vypadá celkom dobre, teraz už je zapatý, to si asi budete hlasitosť. Dá sa vypínať a zapínať mikrofón, tým hore tlačítkom. A to ukazuje, že slúchatka bla bla, svolače už blbosti. Takto pekne ho budem mať pri ústach. Ale bohužiaľ sa mi to proste... Vymazal sa mi video, neviem prečo prestal sa nahrávať. Som teda trošku nahnevaný za to, ale nevadí. Ľudia, bohužiaľ opening to nebude. Ale poďme sa mikrofón vyskúšať, sporovaným s tým, čo teraz používam. A tento sa pýta, prečo som nepoužíval tento mikrofón celý čas. To je držák na tento obrázek. Takže ak ho tam ešte nemáš, tak ho tam daj. Daj ho tam. Dobre, tak ideme spraviť test na ten mikrofón. Budem hovoriť slova na P a B a potom sa skúsime s týmto. A toto je no filter, mám vypatý filter, takže no filter test. Nič nemám. Peter pekne poletuje po poli. Babička babrala bublinu. 5 prstov pošíbalo 5 prstov. Bubny bubnujú bleskovú bubnovačku. Prší, padá pleso, poďme počúvať po lesie. Dobre, to bol test po P a po B. A teraz sa prepneme na toto čaro. Takže teraz som prepnutý na tomto mikrofóne. Nič tam nemám nastavené, žiadny filter, nič. Možno to aj bude šumeť alebo niečo také, lebo to vidím, že tam skáče. Ale poviem skúsiť ten test. Peter pekne poletuje po poli. Babička babrala bublinu. 5 prstov pošívalo 5 prstov. Bubny bubnujú bleskovú bubnovačku. Prší, padá pleso, poďme počítať pod lesie. Dajte vedieť, čo si myslíte o tom. Zvlášť šumí ten mikrofón. Ešte sa mu naučili, ja ešte neviem. Až v postprodukcii. Zistím, že jak zní ten mikrofón. Mám naspäť svoje slúchatka. Od tých nešumia nejako nič nerobá, takže si nechám tý teraz. A musím sa aplikáciu a ten program, tak keď ju stáhnem, tak sa ozvem. Hotovo. Takže ľudia, teraz očujete zvuk z tohto mikrofónu po voľakých efektoch. Dal sa iba ten klasický efekt. On sa na SEO teraz cez ten program už. Možno to je moc náhlas, ale ja mám kolečko, s ktorým sa viem stíšiť, aby ten mikrofón nehučal. Ale takto to môže predstavovať byť ten mikrofón. Teraz ho ďalej to tak 30 cm, vypremám priamo do noho a celkom je dobre, takto by som hral. A fajn by to bolo. Ale keby hrám CSGO, tak musím bližšie do toho mikrofónu. A to by som bol takto, ale akože hej, ideme už je short. A to by sa potýčiť ten mikrofón, keby som bližšie pri nám. Môžeme skúsiť teraz ten test, takže test mikrofónu. A ľudia, dávajte si pozor, pretože keď stahujete to Elgato aplikáciu na ten mikrofón, tak dávajte pozor, tam to písať Elgato. Elgato.com. Ja som písal Elgato. A to je fake stránka, ktorá proste sa vás snaží škemnúť. Trojan, on sa ho 30 Trojan sa nevšimol. Ale našťastie Defender, pýtal sa ChatGPT, či to tak má byť a som si zistil, že to píšem celý čas. A ten David nevedel, že to stiahovať. Toto je tá aplikácia, stiahoval som presne túto aplikáciu. Elgato Wave Link, toto je ono, a tento mikrofón. Čiže adresánite si toto a ste si túto stránku. Cez nič iné, ale fakt ma to sere, že ten opening sa nevidel. Ja som tu openingoval tie krabice, ale nevadí, čo už sa robím. Mikrofón funguje tak, že hore je mute tlačítko. A teraz ma už očujete. Je tam kolečko. A týmto si stýčujem hlas. A keď zmarním, tak sa prepína. Teraz si zmenšujem zase hlasito za mikrofón. Teraz som pocit.
Teraz som zase dobre. Ale akože teraz, čo už chvíľu vyprávam na feeling, na dotyk, je strašne dobrý ten mikrofón, na taký dotyk, je kvalitný je. A ako znie, to ešte neviem, to za chvíľu som budú istý, ak znie ten mikrofón. A pre tých, ktorých to zaujíma, tak stránka, takto stránka vypadá. Na tejto aplikácii tu máme mikrofón, systém, budú zvuky a toto je voľať mixuje. Sú 3 až dokonca a v tom mixu to je vytvárať pre každú hru asi, tak vypadá. Aha, takže tu sa dávajú efekty na ten mikrofón. Mám teraz voice focus, takže to asi fokusuje môj zvuk. Ty som ticho, šum tam nevidím, že to nič nahráva, zelené. Je tu strašne veľa autotuneov, blbostí, že sa v tom nevyznám, ale sú tu pitch autotuny, takže môžem si dať autotune pro a už nemám žiadny k tomu, ale keď si nastavím, tak teraz by som mal mať autotune, neviem ako, ale zlej bude. Teraz by som mal mať autotune, neviem či bude dobrý. Autotune si vypnem, to netreba autotune. Je fakt halusen to mikrofón, tu má svoje štúdio. Je to srandovná hračka. A to je tak všetko. Ešte môžem spraviť ten test, ktorý som hovoril, ale nespravil som ho. Peter popravil popoludní poštárovi poštovú poukážku. Buď budúcnosť bude bez bolesti, brat popraskal, Barbora berie bez bezpečia. Barbora brble bez bezpečia. To sú viete aj na 6 sestričiek, 6606 krát sestavilo. To je bolo, to nebudem hovoriť. Ale tak nejak zní. Mal by 10 až 15 cm od úz, ale to je jedno, ak si ho dám. Sami spravil ten názor, jak zní. Môžem overiť, že je fakt kvalitný, jak zní ešte nevím, ale verím tomu, že brutálne bude znieť. Sorry, že vás takto pauzujem, ale teraz je ten mikrofón nastavený, kompresor, všetko tam je a takto znie. Poďme si spraviť test na noho. Peter popravuje popravu popri Priastrom parku. Bublina bubla, bublina bubla. Poprosím 5 pomarančov a pol piva. Biela barónka brala bielu bielizeň. Popraskal pravý popruh. To bol z hociakých vzdialeností som vyprával. A to je všetko z tohto videa. Keď ešte nejste na mojom Discord serveri, určite sa tam napojite. Na môj Discord server. Tak a to je všetko z tohto videa. Z tohto mikrofónu. A určite tu dajte like. Hej, čítaš? Takže daj odber. Určite si nezabudnite pozrieť aj toto video, jak som tam hral takú hororovú hru, je to taký strašidelné, ale a to je všetko a ahoj.